Vitajte pri dnešnom rozprávaní, kde sa pozrieme na tému, ktorá je aktuálna nielen v pracovnom svete, ale aj v osobnom živote. Ako spolupracovať s ľuďmi, ktorých nemáme radi, s ktorými nesúhlasíme, alebo im jednoducho neveríme? Odpovede na tieto otázky nájdeme v knihe Adama Kahaneho. Pripravte sa na praktické tipy, zaujímavé príklady a inšpiráciu, ktorú môžete využiť vo vlastnom živote. Takže pohodlne sa usaďte a poďme na to. Predstavte si situáciu. Ste v tíme, kde máte spolupracovať s človekom, ktorý vás irituje. Váš názor sa nikdy nezhoduje s jeho, dokonca ste si už raz alebo dvakrát vymenili ostré slová. Ako by ste to zvládli? Práve v takýchto situáciách prichádza táto kniha s výnimočnými radami, ktoré rozširujú tradičné predstavy o spolupráci. Autor v knihe tvrdí, že spolupráca nie je o tom, aby sme sa všetci mali radi, alebo aby sme boli navzájom vždy na jednej vlne. Realita je taká, že často musíme pracovať s ľuďmi, ktorým nedôverujeme, ktorých prístup nám lezie na nervy, alebo ktorých názory sú pre nás jednoducho nepriateľné. Ale tu prichádza kľúčová myšlienka knihy. Spolupráca nemusí byť harmonická, aby bola úspešná. Kniha zdôrazňuje, že najväčšou chybou je očakávať dokonalé podmienky. Ak budeme čakať, že si musíme s niekým najprv vybudovať priateľský vzťah alebo zdieľať rovnaké hodnoty, nikam sa nepohneme. Namiesto toho by sme mali začať od spoločného cieľa. Predstavme si praktický príklad. Vo firme dostanete za úlohu vytvoriť projekt s kolegom, ktorý je známy svojou aroganciou. Každý, kto s ním spolupracoval, sa sťažoval na jeho neprístupnosť a kritické poznámky. V tejto situácii by autor odporučil tieto kroky. Prvý krok. Zamerajte sa na cieľ. Zabudnite na osobné rozdiely a začnite rozhovor s výrazom: chcem sa uistiť, že spoločne dosiahneme najlepší výsledok. Keď jasne definujete cieľ, uľahčíte komunikáciu. Druhý krok. Príjmite rozdiely. Autor zdôrazňuje, že musíme byť otvorení novým perspektívam. Možno kolega vidí veci, ktoré vám unikajú. Napríklad, ak má tendenciu byť kritický, môže to znamenať, že si všíma detaily, ktoré by ste prehliadli. Tretí krok. Buďte flexibilní. Situácia sa môže meniť, a tak buďte pripravení prispôsobiť svoj prístup. Možno príde moment, keď sa budete musieť stiahnuť alebo naopak viac presadiť. Štvrtý krok. Hľadajte spoločné hodnoty. Aj s ľuďmi, ktorých pohľady na svet sú diametrálne odlišné, môžete nájsť niečo spoločné. Možno je to profesionálny prístup, možno túžba po kvalitnom výsledku. Piatý krok. Využite konflikt ako príležitosť. Konflikt nie je nepriateľ. Vďaka nemu sa môžete dozvedieť viac o tom, ako zlepšiť svoje nápady alebo prístupy. Napríklad, ak kolega nesúhlasí s vašim riešením, požiadajte ho o alternatívny návrh a snažte sa nájsť kompromis. A ako by sme mohli tieto princípy preniesť do osobného života? Predstavte si rodinnú diskusiu o tom, kam ísť na dovolenku. Vy chcete more, partner hory a deti zábavný park. Ak sa zameriate na spoločný cieľ, napríklad kvalitný oddych, môžete spoločne vytvoriť kompromis. Možno nájdete destináciu, kde je trochu zo všetkého. Spolupráca s nepriateľom nie je jednoduchá, ale je možná. Ako nás učí táto kniha, nemusíme sa mať radi, aby sme spolu dosiahli veľké veci. Stačí, ak sa zameriame na spoločné ciele, príjmeme rozdiely a budeme flexibilní. Vďaka za vašu pozornosť. Ak sa vám téma páčila, neváhajte rozprávanie zdieľať alebo napísať do komentárov, ako tieto princípy použijete vo vlastnom živote. Počujeme sa na budúce.